Vítajte pri 8. epizóde podcastu Rôznočinnosť, ktorý má ambíciu byť sprievodca životom multipotenciála. Čo ma teší, sú vaše odozvy na obsah podcastu, ktoré práve potvrdzujú, že spoločne kráčame po ceste k naplneniu tejto ambície. Dnešná téma prišla ku mne úplne spontánne v rozhovore s klientkou. Zvyčajne sa témy podcastu práve takto vynoria. S klientkou sme v inom rozhovore riešili aj potrebu seba aktualizácie a tá je prepojená aj s vnútorným upratovaním. Keď sa povie kráľovná upratovania, tak mnohým asi napadne Marie Kondo a jej technika KonMari. Pri spomienke, ako mi pomohla jej technika upratať si v domácnosti a vyriešiť to, s čím som dlhodobo nevedela pohnúť, mi napadlo, že jej metóda je vlastne ucelený systém a systém je to, čo si potrebuje každý multipotenciál vo svojom živote vytvoriť. Neexistuje jednotný systém pre nás všetkých multipotenciálov. Každý si potrebuje nájsť to, čo mu vyhovuje. A mne napadlo pozrieť sa na techniky upratovania v domácnosti ako na prístup vhodný na upratanie si vlastnej zahltenosti. A tak prinášam jednu z možností, ako si vytvoriť svoj systém práve na základe techniky KonMari. Marie Kondo je známa tým, že učí ľudí, ako si upratať domácnosť. Ale v skutočnosti ide o niečo hlbšie. O schopnosť vytriediť, čo si chcem ponechať vo svojom živote a čo už nepotrebujem. A práve toto je niečo, čo multipotenciálom môže veľmi pomôcť. Problém multipotenciálov? Plné šuflíky nápadov. Ak ste multipotenciál, určite to poznáte. Máte rozrobených 5 projektov, v hlave ďalších 10, zápisníky plné nápadov, kurzy, ktoré by ste radi študovali, knihy, ktoré čakajú na poličke a k tomu ešte 3 nové nápady, čo vám napadli len včera. Je to krásne a vzrušujúce, ale zároveň to vie byť aj paralizujúce. Človek má pocit zahltenia, neporiadku v hlave a niekedy aj v živote. A tu prichádza KonMari. Princípy KonMari pre multipotenciálov. Marie Kondo vo svojej knihe s názvom Upratané odkrýva celý postup, ktorý jej samotnej, ako aj jej klientom, pomohol upratať a roztriediť nakopené veci v preplnenej domácnosti. A nielen to, pomohol im zmeniť prístup, aby sa nedostavil jojo efekt. Čiže upracujem, ale o mesiac som na najlepšej ceste byť tam, kde predtým. Rozdelila som tento jej prístup do niekoľkých zásadných krokov a pozerala som sa na to, ako sa dajú preniesť do sveta multipotenciálov a pomôcť nám s upratovaním množstva projektov a nápadov. Poďme teda na to krok za krokom podľa techniky KonMari. Kategorizácia alebo vidieť všetko pokope. Marie Kondo radí, aby sme neupratovali po miestnostiach, ale po kategóriách. Všetko oblečenie naraz, potom knihy, všetky papiere a rôzne dokumenty, následne rôzne spomienkové predmety a tak ďalej. Len keď veci vytiahneme zo šatníka a položíme ich vedľa seba, uvedomíme si, koľko toho vlastne je. Až vtedy vieme urobiť rozhodnutie, čo si necháme a čo nie. Pre multipotenciála to funguje rovnako, len namiesto oblečenia sú to projekty, nápady a aktivity. Keď ich máte roztrúsené v hlave v rôznych zápisníkoch, v počítači alebo v poličke s nedokončenými vecami, nemáte nad nimi nadhľad. Zdá sa vám, že ich je nekonečne veľa a pritom je to často len ilúzia chaosu. Skúste si urobiť zoznam všetkého, čomu sa venujete alebo čo vám behá v hlave. Rozdielte to do kategórií, napríklad pracovné projekty, vzdelávanie, tvorivé koníčky, osobný rast a starostlivosť o seba. Už samotný moment, keď to máte takto potriedené, vám prinesie obrovskú úľavu. Je to, ako by ste všetok obsah skrine vyložili na posteľ a prvýkrát sa naň pozreli zhora. Prestáva to byť hmlá a začína to byť konkrétne. Príklad. Predstavte si, že máte 10 rôznych online kurzov. Napríklad marketing, yoga, grafika, cudzie jazyky a niečo ďalšie. Kým sú len v e-maili alebo na rôznych platformách, zdá sa vám, že máte milión kurzov a nestíhate nič. Ale keď ich dáte všetky na jednu hromadu, napríklad si na každý papierik samostatne napíšete názov, prípadne aj stručne cieľ kurzu a rozložíte ich na stôl, alebo si iba urobíte jednoduchý zoznam na list papiera, zrazu vidíte jasne, 2 vás ešte stále lákajú. 3 si viete odložiť na neskôr a 5 už stratilo pre vás význam. A už len týmto triedením sa cítite ľahšie. Aha, moment pre multipotenciála. Keď máte projekty, nápady a aktivity roztrúsené, vyčerpávajú vás už len tým, že ich nosíte v hlave. Keď ich spíšete a rozdelíte do kategórií, vytvoríte si nadhľad aj emočný odstup.
A z chaosu sa stane niečo, čo je možné uchopiť, pretriediť a rozhodnúť sa, čomu dáte svoju energiu. Tento prvý princíp je teda o tom, že najprv potrebujeme všetko vytiahnuť zo skriniek, aj z našej mysle a položiť to pred seba. Nie je o rozhodovaní, ale o tom, aby ste konečne videli všetko, čo je. Poďme sa pozrieť na druhý princíp. Správne poradie alebo trénovanie svalov rozhodovania. Marie Kondo odporúča začať niečím jednoduchým, napríklad oblečením a až neskôr sa pustiť do vecí s emocionálnou hodnotou. Prečo? Pretože rozhodovanie je sval a keď ho najprv potrenujete na ľahších voľbách, dokážete neskôr zvládnuť tie veľké a dôležité. Multipotenciál to môže urobiť rovnako. Keď máte pred sebou celý svoj svet nápadov, projektov a snov, je prirodzené, že vás môže zaplaviť pocit, to sa predsa nedá utriediť, je toho priveľa. Ale ak začnete tam, kde je to najľahšie, zistíte, že prvé malé rozhodnutia vám dávajú odvahu aj pre tie väčšie. Ako na to v praxi? Začnite krátkodobými projektmi, ktoré sú buď jasné áno, alebo jasné nie. Napríklad ten kurz, ktorý ste si kúpili pred 3 rokmi a nikdy ste ho neotvorili, ten vám dá odpoveď behom sekundy. Keď sa vám podarí urobiť zopár takýchto jednoduchších rozhodnutí, vaše vnútro sa začne uvoľňovať. Cítite, že viete vyberať, že viete zatvárať dvere a že v tom nie je nič hrozivé. A až potom sa pustíte do tých ťažších otázok, ako napríklad chcem v tejto oblasti pôsobiť alebo pracovať dlhodobo, alebo je tento projekt súčasťou môjho životného smerovania. Napríklad, keď máte rozbehnutých niekoľko projektov, píšete blog, robíte kurz fotografie, máte rozpracovanú knihu, plánujete nový podcast a ešte k tomu organizujete workshopy, môže byť náročné povedať si, kde začnete. Výhoda je, že už máte všetky svoje projekty prehľadne rozložené pred sebou, ako to oblečenie zo skrine, a už pri letmom pohľade viete, s ktorým sa určite nechcete rozlúčiť. Prípadne by ste ho už aj pustili, ale máte k nemu silnú citovú väzbu a je to pre vás v tej chvíli jedno z najťažších rozhodnutí. Môže vás to úplne paralizovať a spôsobiť rozhodovaciu paralýzu. Preto začnite s projektom bez takejto výraznej citovej väzby. Napríklad si môžete uvedomiť, že písanie blogu vás už neteší a je skôr ťarchou alebo nejakou povinnosťou. Týmto priznaním a uvoľnením blogu z projektov získate okamžitý priestor a pocit úľavy. Tento malý krok vám dá silu pozrieť sa aj na ďalšie aktivity a rozlíšiť, ktoré sú pre vás ešte živé a ktoré už nie. Aha, moment pre multipotenciála. Nemusíte sa rozhodnúť hneď o celom živote. Stačí začať s malým jasným áno alebo nie. Vaše rozhodovacie svaly sa tým posilnia a keď príde na veľké sny a životné smery, už budete pripravení. Tento princíp nám pripomína, že cesta k jasnosti nemusí byť dramatická ani ťažká. Stačí urobiť jeden malý krok a ten nás posunie k ďalšiemu. Jasnosť prichádza po krokoch a tie malé sú rovnako dôležité ako tie veľké. Radosť ako kompas. Marie Kondo pri každej veci kladie otázku. Prináša mi to radosť? Znie to jednoducho, no je to prelomová otázka. Nepýta sa totiž, je to praktické, alebo môžem to ešte niekedy potrebovať, ale smeruje priamo k zisteniu, zapaľuje to vo mne iskru, keď to držím v rukách, iskru radosti, záujmu, vášne, nadšenia, zvedavosti. Pre multipotenciála je táto otázka doslova darom, pretože práve my máme tendenciu zbierať projekty, nápady a aktivity ako magnet. Pri každej myšlienke, každom kurze či spolupráci cítime, to by sa mi raz mohlo zísť. Ale nie všetko, čo sa nám hodí, nás zároveň aj vnútorne vyživuje a naplňa. Ako na to v praxi? Vezmite si pomyselne do rúk konkrétny projekt alebo nápad. Zatvorte oči a predstavte si, že ho realizujete. Že vykonávate jednotlivé aktivity s ním súvisiace. Sledujte pritom svoje telo. Cítite ľahkosť, zvedavosť, chuť? Alebo skôr napätie? Pocit povinnosti, či dokonca únavu? Ak sa objaví iskra, ponechajte si to. Ak cítite ťažobu, poďakujte a pustite to. Napríklad rozmýšľate, či sa prihlásiť na nový kurz. Vaša praktická časť hovorí, bude sa mi to hodiť, môže to byť užitočné. Vaša multipotenciálna časť sa chce bezhlavo pustiť do niečoho nového, lebo čo, ak mi niečo unikne? Ale keď si na chvíľu predstavíte, že ten kurz reálne študujete, zisťujete, že vás to skôr unavuje. A tam je odpoveď.
Čiže radosť je kompas, ktorý vás vedie k aktivitám, kde naozaj rozkvitáte. Aha moment pre multipotenciála. Nie všetko, čo je užitočné, vás posúva. Vaše smerovanie nemá určovať logika ani strach zo zmeškaných príležitostí, ale iskra radosti. To je energia, ktorá vás poniesie aj vtedy, keď príde únava alebo prekážky. Vaša radosť je navigácia, nie tabuľka priorít. Nie to, čo by sa patrilo alebo čo by ste mali, ale to, čo vás skutočne rozžiarí. A práve tým, že sa riadite radosťou, tvoríte život, v ktorom sa nestratíte. Tento princíp pripomína, že vaše vnútro vie viac, než si myslíte. Stačí mu dať priestor, aby prehovorilo cez radosť, nadšenie, iskru. Tu spomeniem opäť harmonopis a jeho techniky, ktoré vytvárajú práve priestor na prepojenie sa so svojou vnútornou múdrosťou a podstatou, ktorá má pre nás potrebné odpovede, ale zahrabali sme ich pod rôzne presvedčenia o tom, kým by sme mali byť. Aj coaching vytvára priestor upratať si vlastné myšlienky a počuť samých seba, vysloviť ich. Možno to znie ako samozrejmosť, ale je to skôr výnimočnosť počuť seba nahlas, vysloviť svoje obavy, svoje priania a túžby, a možno zistiť, že sme si túto otázku doteraz ani nepoložili a odpoveď vlastne nepoznáme. Ona tam ale je, len ju treba objaviť nanovo. Ak chcete podporiť na tejto ceste, pripomínam, že som tu pre vás a môžete ma kontaktovať e-mailom na info@janasol.sk. A teraz sa už poďme pozrieť na 4. princíp. Každej veci nájsť svoje miesto a vytvoriť poriadok v priestore aj v hlave. Marie Kondo hovorí, že po selekcii vecí je dôležité, aby každá mala svoje miesto. Len tak sa poriadok udrží a veci sa nezmiešajú späť do chaosu. Pre multipotenciálov to znamená, že naše nápady, projekty a aktivity nepotrebujú byť len v hlave alebo rozhádzané po rôznych dokumentoch či poznámkach. Keď každej veci dáme svoj domov, získame prehľad a vnútorný pokoj. A hlavne nám to prináša úľavu, že vieme, čo kde máme a nájdeme, keď sa rozhodneme potom siahnuť. Ako na to v praxi? Vytvorte si systém. Vyhrajte si miesto pre každú kategóriu, napríklad projekt, kurz, nápad na blog alebo podcast. Môže to byť digitálne miesto ako Notion, Trello, Google Drive alebo fyzické ako je zápisník či šuflík, prípadne nejaká označená krabica, zakladač alebo aj nástenka. Rozdielte ich podľa kategórií. Každý nápad, projekt alebo kurz uložte tam, kam patrí. Nemusíte sa hneď rozhodnúť, či ho realizujete, len potrebuje svoje miesto, aby ste vedeli, kde sa nachádza, kam patrí a kde ho máte hľadať. Udržiavajte viditeľnosť. Veci, ktorým sa práve venujete, majte na očiach. Menej dôležité položky usporiadajte na svoje miesto, aby boli bezpečne uložené a zároveň vás nezahlcovali. Ako príklad uvediem, že máte rozpracovaných 10 projektov, 5 kurzov a zo pár nápadov na články alebo podcasty. Ak sú všetky len v hlave alebo rozhádzané po rôznych dokumentoch, cítite chaos a stres. Vytvorením systému, kde každý projekt či nápad má svoje miesto, sa všetko stáva jasné a prehľadné. Hneď vidíte, čo je pripravené na realizáciu, čo môže počkať a čo je dočasne bezpečne archivované. Aha moment pre multipotenciálov. Keď všetko, čo robíte alebo plánujete, má svoje miesto, prestáva vás zahlcovať vlastná myseľ. Prehľad v priestore vytvára prehľad v hlave. A vy sa môžete sústrediť na veci, ktoré vám skutočne prinášajú radosť a energiu. Tento princíp nám pripomína, že chaos vo vnútornom svete často odráža chaos v prostredí. Keď vytvoríme poriadok vonku, poriadok sa začne automaticky prejavovať aj v našom vnútri. Tento princíp je o pokoji, ktorý vzniká z jasnej štruktúry. Všímate si, ako sa to skladá a ako sa ten hmlistý a neuchopiteľný chaos mení na priestor pozostávajúci z jasných kontúr a voľného miesta? Mne to dáva obrovský zmysel pozerať sa na projekty ako na veci, ktoré chceme upratať. Poďme teda ďalej a pozrieme sa na to, ako môžeme využiť aj 5. princíp. Skladanie na výšku alebo všetko viditeľné naraz. Marie Kondo učí, že oblečenie sa skladuje na výšku, aby bolo viditeľné celé naraz.
Nemusíte tak prevracať hromady, aby ste našli to, čo potrebujete. Tento princíp môžeme preniesť aj do nášho portfólia projektov, nápadov a aktivít. Pre multipotenciálov to znamená, keď všetko vidíme naraz, vieme rýchlo zhodnotiť, čo je aktívne, čo čaká na svoj čas a čo už stratilo význam. Získať prehľad je kľúčové, pretože množstvo aktivít môže vytvárať pocit zahltenia. Predstavte si, že svoje projekty máte pohádzané v šuflíku. Vidíte vždy len ten, ktorý si práve vytiahnete. Výsledok? Máte pocit, že nič nedokončujete, lebo vnímate len rozrobené časti a ostatné sa strácajú niekde v hĺbke toho šuflíka, niekde tam vzadu. Ako na to v praxi? Uložte si projekty, ktoré ste sa rozhodli ponechať si, na výšku. Čiže si ich zviditeľnite. Vytvorte si nástenku, zoznam alebo digitálny priestor, kde sú všetky aktívne projekty, nápady a úlohy jasne viditeľné. Kde máte prehľad o tom, čo ste si kde kategorizovali a založili. Rozdielte ich podľa stavu. Napríklad aktuálne riešim, plánujem, odložené na neskôr a postupne môžete presúvať do stavu hotové, lebo vnímať ukončenosť je pre multipotenciála dôležité, aj keď pre neho to môže znamenať niečo iné ako pre jeho okolie. Majte okamžitý prehľad. Keď sa pozriete na všetko naraz, vidíte súvislosti, priority a môžete rýchlejšie rozhodovať, kam svoju energiu investovať. Príklad. Máte 3 hlavné projekty. Keď sú všetky len v hlave alebo roztrúsené po rôznych dokumentoch, pôsobia chaoticky. Ale keď ich uložíte prehľadne do jednej nástenky alebo tabuľky, hneď vidíte, čo je pripravené, čo čaká a čo sa dá odložiť. Aha moment pre multipotenciálov. S prehľadom o tom, v akom stave sú všetky vaše projekty, namiesto frustrácie z chaosu, sa objaví pocit pokroku, kompetencie a seba dôvery. Dostaví sa v tom jasnosť a prehľad vám dá pocit kontroly a uľahčí rozhodovanie. Tento princíp nám pripomína, že prehľad nie je len praktická vec, ale uvoľňuje myseľ a znižuje pocit zahltenia. Keď sú veci jasne viditeľné, naše vnútorné rozhodovanie sa stáva ľahším a radostnejším. Vďačnosť a púšťanie alebo ukončenie a uvoľnenie priestoru. Marie Kondo má krásny zvyk. Vec, ktorú už nepotrebujeme, nevyhodíme len tak. Najprv jej poďakujeme za to, že nám slúžila a až potom ju pustíme. Multipotenciál má často problém práve s púšťaním. Každý projekt kedysi priniesol nadšenie a je ťažké priznať si, že už nám neslúži. Ale ak mu poďakujeme za to, že nás niečo naučil, že nám otvoril cestu alebo dal skúsenosť, tedy ho dokážeme nechať odísť bez výčitiek. Púšťanie nie je strata, ale uvoľnenie energie preto, čo je skutočne dôležité a naplňujúce. Ako na to v praxi? Ak ste si pri triedení projektov vyčlenili ten, s ktorým sa idete rozlúčiť, urobte to s vďačnosťou, nie s pocitom zlyhania. Spomeňte si, čo vám dal, skúsenosti, vedomosti, radosť, zábavu. Možno vás naučil zručnosť alebo ukázal, čo vás nebaví. Poďakujte mu v duchu a až potom ho odložte. Napríklad, ak ste začali kurz, ktorý vás už nebaví, alebo máte projekt, ktorý sa nikdy nezrealizoval, no stále je otvorený, namiesto výčitiek sa mu môžete poďakovať a povedať si: ďakujem, že si mi ukázal, že táto cesta nie je moja. Naučila som sa niečo nové a teraz ťa púšťam. Toto je obrovská úľava, ktorá uvoľní psychickú energiu a otvorí priestor pre nové zmysluplné aktivity. Aha moment pre multipotenciálov. Nie všetko, čo ste začali, musíte dokončiť. Každý nápad má svoju úlohu a keď ju splnil, jeho čas skončil. Vďaka tomu máte priestor pre nové, ktoré na vás čakajú. Púšťanie vecí, ktoré už neslúžia vášmu rastu, je rovnako dôležité ako výber tých, ktoré vám prinášajú radosť. Vďačnosť uľahčuje túto rozlúčku. Tento princíp nám pripomína, že život je dynamický, nie všetko má zostať navždy. Niečo sa ukončí, niečo nové začne. Vďačnosť a vedomé púšťanie robia z tohto procesu jemný, oslobodzujúci a radostný zážitok. Púšťanie nie je prehra, ale dozrievanie. Praktické cvičenie pre vás.
Na záver vám ponúkam praktické cvičenie v štýle metódy KonMari, ktoré by vám mohlo pomôcť hneď teraz si spraviť prehľad vo vašich projektoch a uvoľniť pocit zahltenia. V prvom kroku si spíšte všetko, čím žijete. Projekty, záujmy, nápady. Rozdielte to do kategórií. Následne sa dotknite každého z nich, hoci aj pomyselne. A kladte si otázku. Prináša mi to radosť, energiu, zmysel? V ďalšom kroku rozlíšte aktívne a odložené. Označte si ich alebo rozdielte na kôpky. Teraz, neskôr, už nie. Usporiadajte aktívne projekty a vyberte z nich maximálne 3-4, na ktoré sa zameriate. Vytvorte si archív radosti, čiže miesto pre sny a nápady, ktoré si nechávate na budúcnosť. Teraz sa pozrite na to ako na celok. Je tu rovnováha medzi povinnosťami, radosťou a oddychom. A na záver oslávte tento nový poriadok a vnímajte pocit ľahkosti a priestoru. Upratovanie ako životný štýl nie je jednorazová akcia. Upratanie nie je cieľ, ale proces, ktorý by sme mali zaradiť do života, aby sme sa vyhli neželanému jojo efektu. Projekty a nápady budú prichádzať stále. Ak si raz za čas vedome spravíte upratovanie, čiže spíšete, roztriedite, vyberiete, čo si necháte a čo pustíte, vytratí sa pocit chaosu a zahltenosti. Tu prichádza na rad sebaaktualizácia, ktorú som spomínala v úvode. Takéto pretriedenie a upratanie je proces aktualizácie vlastných záujmov, potrieb a možností. Vyčlente si pravidelne, tak ako vám to vyhovuje, napríklad raz za mesiac či štvrť rok, čas na sebaaktualizáciu formou takejto inventúry. Pozrite sa, čo ste za ten čas rozbehli na novo, čo vás teší, čo vás už naopak ťahá dolu. Tento malý rituál vám udrží vnútorný poriadok. Nemá zmysel stáť na jednom mieste a prepadávať sa do pocitu frustrácie a chaosu, keď je tu cesta ponúkajúca riešenie. Áno, zvyk je železná košeľa a je náročné nabehnúť na nový systém a udržať si pravidelnosť. O tom viem svoje. No pokiaľ chcete zmenu, začnite ňou zvnútra. Nemôžete očakávať iný výsledok, keď budete konať a myslieť stále rovnako. Uprataný život pre multipotenciála neznamená minimalistický život. Neznamená to, že si necháte iba jeden projekt a všetko ostatné zahodíte. Znamená to, že žijete vedome, že dávate priestor tomu, čo vás posúva a vďačne púšťate to, čo už neslúži. A v tom je obrovská sloboda, jasnosť, pokoj a zároveň otvorený priestor pre nové dobrodružstvá. Ďakujem, že ste počúvali túto epizódu a budem rada, ak mi napíšete, ako vám takáto malá KonMari metóda pre multipotenciálov fungovala. Ak hľadáte sprievodcu, mentora, ktorý vám pomôže objaviť vlastný systém pre rôznočinné projekty, budem rada, keď si zvolíte práve mňa a napíšete mi na e-mail info@janasol.sk, prípadne navštívte moju stránku janasol.sk. Teším sa, že ste tu a že spolu objavujeme multipotencialitu. Majte krásne rôznočinné dni a teším sa opäť na budúce.